Ahojte, tu je Anton. Nakoľko som vám prednedávnom spomínal, že v Smoleniciach bola sprístupnená ďalšia jaskyňa v Malých Karpatoch, dokonca je zadarmo. Dnes sa vyberieme pozrieť na túto malú jaskynku. Nachádza sa nad Smolenicami, kúsok od kostola na vrchole kopca Molpír. Je to nad dolinou Hlboča. Táto jaskyňa v podstate pre domácich bola známa dlhé 10 ročia, snad 100 ročia. Ešte ako dieťa som tam chodil hľadať poklady, ktoré tam samozrejme už neboli. Trošku dýchčím, koľko tento kopček je hned z parkoviska. Telo ešte nie je zvyknuté, ale krásne počasie máme, tak poďte aj vy. Informácie o hradisku Molpír nám poskytnú informačné tabule, ktoré sa nachádzajú po chodníku. Naspäť sa budeme vrácať po tejto ceste. Hradisko Molpír sa skladá dolného nádvoria a horného nádvoria. Je tu ešte jedna z pôvodných tabul, ktorá je tu asi 30 rokov. Bez problémov sa sem dostanete aj s malými deťmi. Tak sme sa dostali na najvyšší bod kopca Molpír. Pod nami sa nachádza dolina Hlboča. Vzadu vrch Čelo. Za ním vrch Záruby a naľavo Veterlín. Dole je obec Smolenice. A tu dole podo mnou je spomínaná Mníchova diera, do ktorej sa ideme pozrieť. Keď máte šťastie, uvidíte tu aj nejakú srnku. Predtým tu 4 roky býval barán. No a teraz chodníka zbehneme dole. Treba ísť opatrne, lebo je tu tráva, skaly. Môže sa to šmýkať. Ako som spomínal, ešte pred rokom to tu mal obývané nejaký miestny barán, ktorý utiekol svojmu majiteľovi. Dokázal tu prežiť celé 4 roky. Tak a nachádzame sa pri malej jaskyne Mníchova diera.
Jaskinka je malá, aj keď je písané, že má myslím, že 8 metrov, ale človek sa dostane maximálne 2, 2,5, 3 metre. Ďalej nie, lebo už je to tam úzke. Vraciame sa naspäť, ale ideme iným chodníkom, ideme po hrebení. Dojdeme k ďalšej jednej vyhliadke a tam už uvidíme krásny Smolenický zámok.